Predstavujem vám heteru z produktového radu Novošľachtence, ročník 2023. Je to víno suché. Hetera vznikla krížením dvoch odrôd, tramínu červeného a veltlínskeho červeno-bieleho. Čo sa týka tej vône, tak až tak veľa toho tramínu tam nenachádzam, ale je tam naozaj neskutočná krásna vôňa pokosenej horskej lúky. Vôňa bylín, ktorá potom prechádza trošku do takej sušenej marhule a tóny medu. Med horský, ktorý prechádza aj do tej chuti. Opäť vybalancovaná kyselinka. Víno veľmi dlho ležalo na kvasniciach a bolo miešané. Bola tam prevádzaná batonáž, aby sa dosiahla naozaj tá plnosť, ktorá v tej chuti je. Zreci potenciál, tak ako všetky ostatné, minimálne 3 až 5. Ja si myslím, že bez problémov aj 10-15 rokov. Je to limitovaná edícia, pretože tá hetera naozaj zatiaľ nie je rozšírená. Máme jej naflašované iba 660 kusov.